Príjemné dopoludnie všetkým pracujúcim, či už ste v kancelárii, alebo v aute, alebo v obchode. No, každý máme svoje profesie. No a v nasledujúcej chvíli si priblížime profesiu, ktorá nie je tak úplne bežná, ale priamo tu v éteri Rádia Kiss privítam Košičana, skladateľa a spisovateľa. O koho ide? Presradím už o chvíľu. Z Kissu zdraví Mária. 10 hodín, 8 minút a veru aj život speváka môže byť dosť zaujímavý. Bryan Adams by vám vedel rozprávať, ale bohužiaľ Bryana Adamsa dnes v štúdiu nemáme, ale mám tu iného významného hostia. Je ním Miro Procházka, autor hudby, libreta a muzikálu Sibila Královna ze Sáby. A mluvím tak trochu česky, pretože to český muzikál je, tak? Vítaj. Áno, krásny deň všetkým. Príjemné dobré ránko, príjemný dobrý deň, už viac menej pre niektorých. Ale pre spisovateľa, pre skladateľa ten denný režim je trošku iný ako pre bežných ľudí, či ani nie? Tak ja som momentálne taký, že aj som rád, že keď som doma, tam mám taký domáci režim, že aj 10. a tak, takže ja skoro ráno vstávam a ja si myslím, že tá múza, kedy príde, to sa nedá odhadnúť a ja nemám načasované, že robím v noci alebo robím ráno, robím vtedy, keď treba, respektíve kedy je nejaká akcia, ktorú musím dokončiť a ináč som normálne, klasický domáci typ. Toto neviem šéfovi vysvetliť, že by som robila vtedy, keď keď to vyhovuje mne. Tak mám to šťastie, že som, dá sa povedať, na voľnej nohe, respektíve živím sa naozaj profesionálne muzikou a je to už do pár rokov, takže takto som už naučený, že musím si ten čas rozhodiť tak, aby som išiel do štúdia a robil na tom, čo momentálne aktuálne. A ja viem, že Košičania ťa už poznajú nejakým spôsobom. Tak speváckým, ak môžem možno povedať. Aj, áno, ja som sa síce veľmi dlho odmlčal, pretože naozaj posledné roky, dá sa povedať, je to už cez 10 rokov som naozaj venoval všetok svoj čas projektu, ktorý sa volá Sibila Kráľovna ze Sáby a naozaj robil som iba na tom. Možno to niekomu príde, že prečo tak dlho nie na tej hudbe alebo nie na textoch, ale určite je najťažšie v dnešnom svete akýkoľvek výrobok predať. Vyrobiť dnes môžeme čokoľvek, ale nakoniec ho niekde umiestniť je to najťažšie, čo je. A v hudobnej branži je to takisto, pretože divadiel je veľa, titulov je veľa a presadiť sa v celom nejakom teritóriu, či už v európskom svetovom je ťažké. Takže toto je tá najťažšia cesta, dať tomu tú cestu správnu. A ja by som skôr povedala, že naozaj je to muzikál, ktorý má prívlastok historický, ide o biblický romantický príbeh o izraelskom kráľovi Šalamúnovi a o kráľovne Sibile. No a tento projekt naozaj musel vyžadovať veľmi veľa informácií, nejakých znalostí historických, biblických, plus Sibila, to je meno, ktoré dosť rezonuje v dnešnej dobe, nie? Tak áno, je to zhodou okolností krásny príbeh dvoch najväčších panovníkov 10 storočí pred Kristom. Je to dávna história, ani tak veľa faktov sa nezachovalo. Možno mnohí si určite vybavia najznámejší ten spor o dieťa, kde sa dve hádajú, o ktoré dieťa mŕtve je, tak toto je taký úplne absolútne známy príbeh, ale je to krásny príbeh historický dvoch panovníkov, ale čo je ešte veľmi krásne a zaujímavé je, že zhodou okolností sú to tie najznámejšie proroctva, tá najznámejšia Sibila, lebo Sibil je viacero, ale toto je tá najznámejšia Kráľovna ze Sáby, kde sme sa už s mnohými proroctvami stretli, takže ten príbeh je absolútne ešte oživený o výjavy, dá sa povedať, dnešného sveta alebo absolútne nejakej budúcnosti, ktorú ani my nepoznáme a ani nikto by hádam nemal vedieť. Ešte pre tých, ktorí naozaj majú prístup k Facebooku, neviem, či ste si to všimli, ale máte možnosť súťažiť o CD-čko, ktoré vyšlo. Budeme sa o ňom rozprávať už v najbližšej chvíli, takže pozrite si Facebook Rádia Kiss, tam sa všetko dozviete. Príjemné počúvanie prajem, počúvate Človečinu a Rádio Kiss. No a ja tu mám naozaj vzácneho hostia, volá sa Miro Procházka, je autor hudby a libreta muzikálu Sibila Kráľovna ze Sáby. No a tí, ktorí sú v divadlách a v muzikáloch, ako tak sa orientujú, tak vedia, že tento muzikál je český a vystupujú v ňom naozaj vzácne, povedala by som vzácni protagonisti, ako napríklad Daniel Hulka a podobne. Ale chcela by som sa spýtať hneď na úvod a na začiatok, keďže máme autora Košičana, Slováka, prečo je libreto české? Tak na to je dosť jednoduchá odpoveď. Sám som netušil, že také niečo môže vzniknúť, ale v podstate ako jedného dňa, fakt pamätám si to presne, 2004, to bol rok, som si niekde na Hradčanoch len tak striemol na lavičke a odrazu obrovský text, akože to fakt považujem za niekde dar z hora, prišlo to rýchlo, napísal som, bolo to česky, nevedel som vôbec, o čo pôjde, dal som to do šuflíka. A keď toho začalo byť fakt toho materiálu veľa, začal som aj uvažovať, že aha, to už je nejaký fakt príbeh.
Takže toto považujem za najľahšiu cestu skôr tú tvorbu, hej, toto chvála Pánu Bohu, niekde s horami to išlo veľmi ľahko. No a potom asi až skoro prvé dejstvo už som mal hotové, som začal naozaj sa venovať materiálom, musím povedať, že nie je ich veľmi veľa. Tá história je tak ďaleká, že už aj reálne nejaké cestopisy, ktorí ľudia absolvovali, Sába bola obrovská ríša, takisto Šalamún mal vtedy najväčšie kráľovstvo, najväčšom rozvoji, bol to veľký múdry panovník a mal obrovskú ríšu, čiže tá história nie je až tak jasná a tie proroctva samozrejme medzi tými rokmi, ak to ide tá doba, tak samozrejme veľa vecí sa stratí, prekrúti a tak ďalej. Ľudia majú ten dar všetko zobrať, po svojom si. Áno. Takže študoval som tie materiály, no a samozrejme trvalo to určitý čas, preto je to česky, že jednoducho som tomu naozaj nemusel veľa času venovať. Potom som samozrejme hľadal režisera, opäť som mal veľké šťastie na absolútne top režisera momentálnej doby českej muzikálovej scény Radka Baláža, Radek Baláš, ktorý robí veľké projekty licencované, takže musím podotknúť, že to je pôvodný muzikál, veľký muzikál, 36 hercov, tanečníkov, 380 kostýmov, obrovská scéna, špeciálna, úžasná, točná, ktorá je vlastne pohyblivá hore dopredu, takže veľmi, veľmi zaujímavý projekt a veľmi náročný na dnešnú dobu, preto sme to museli robiť ako dve produkcie, Česko-Slovensko, to znamená česká a slovenská produkcia. A ja viem, že teraz sa dostávate do Bratislavy a mala som tú otázku, už niekde prišla aj, kedy budete v Košiciach? O tom, že ide tento muzikál do Bratislavy, som sa dozvedel úplne včera, náhodou, vlastne je to absolútne nové, samozrejme je to len taká jednorázová záležitosť, je to v hale v Inchebe, úplne nový dátum. Áno, riešia sa, skôr by som povedal, také jednorázové záležitosti. Mám pocit, že ďalší rok by mohli padnúť aj Košice, ale môjim cieľom by bolo určite dostať tento projekt regulárne do divadla, pretože je to absolútne najkrajší pocit, keď je to divadelný príbeh a je to úplne iné spracovanie ako tá hala, hoci my máme tú výhodu, že máme scénu tak funkčnú a tak zaujímavú, čo je unikátne, že myslím si, že nebudú ľudia ochudobnení ani v tej hale o tie prvky, ktoré sú zaujímavé. Tie scenické veci, ktoré sú naozaj pútavé, že nie je to na pohyby a rozpohybovanie nudné, lebo naozaj, ako pravíte, dobrý režisér, tak ten spraví dosť hodne a nehovoriac o tom, keď je dobrý text a hudba však. Tak to dúfam. A spomínal si, že si dostal viac menej ako keby z hora taký nejaký impuls napísať to a mne napadla tá kniha, ktorá rozhovorí s Bohom, že jednoducho človek vzal pero a začal písať a písal na ako mu prišlo. A chcem sa spýtať, aj tak to bolo aj v prípade hudby? Viac menej na 90% áno, pretože povedal som si presne takú tú situáciu zo života, že nebudem niečo siliť a robiť niečo na silu, proste buď to bude tak, ako som si na to zvykol, hej, som sa na to už tak naučil, že wow, že teraz prišla nejaká chvíľka, rýchlo som zaznamenal hudbu a väčšinou k tomu prišiel aj text a myslím si, že to je to práve orechové, ako my hovoríme na Slovensku, že vtedy to má naozaj nejakú hodnotu a určite to nie je prvoplánová hudba, že poďme robiť nejaký hit, poďme robiť niečo hit muzikál, čiže toto je naozaj hudba, tak ako prišla, tak je zaznamenaná, tak je daná a myslím si, že to ľudia potom väčšinou aj tak ocenia. 10 hodín 31 minút, no a ja tu v štúdiu vítam opäť a znova Mira Procházku, autora hudby a libreta muzikálu Sibila Kráľovná ze Sáby a okrem toho viem aj ďalšie veci o vás a to je napríklad to, že ste účinkovali v muzikáli, alebo že si účinkoval, v muzikáli Dracula. Stevena si hral. Áno, Stevena, tak to je už história, ale veľmi pekná. V podstate bolo to, tuším, od 98 do nejak 2000, tak sa mi to vidí. Bolo to ešte v Prešove a odohral som tam 50-60 predstavení a bola to taká jedna éra, vravel som si výborne, stačilo, ale ako zažil som veľký, fakt na tú dobu a myslím si, že úžasné scény, čiže ešte tá klasická stará verzia, hej. Ale tak myslím, že každý autor libreta by si mal trošku prežiť aj to, čo ten herec jednoducho stvárňuje, aby vedel asi tak zhruba napísať ten text pre toho herca, lebo kým si to človek nevyskúša, tak niekedy ani nevie. Áno, to je jedna vec a potom ešte zažije rôzne produkcie. Našťastie môžem povedať, že my sme tá produkcia, ktorá platí a sa s ľuďom snaží fakt pristupovať seriózne.
Takže zažil som si aj také, že sme 4 mesiace odohrali za 0 korún. To neboli rôzne, ale hrôzne. Rôzne, áno. A potom sú aj historky, kedy nás vyviezli s Drakulom 2-krát do Moskvy, kde sme išli nazad, kde sme mali už prvý deň zablokované karty v hoteli Ukrajina, kde sme boli 4 dní na výlete a potom sme sa dostali vďaka aerolinkám sponzorsky na Slovensko a potom druhýkrát som išiel opäť na výlet, ale našťastie som si už pred výdavo dal zaplatiť dopredu a opäť sa to neuskutočnilo. Takže sú aj také historky. A tam si sa spoznal s Danielom Hulkom? S Danielom sme sa poznali, tuším, v Prešove, keď sa nemýlim, hej, tam hral teda Drákulu, svoju historickú veľkú postavu a možno, že tak sa to nakoniec prepojilo, pretože keď som písal rolu kráľa Šalamúna, tak som si vravel, že no, tak toto si neviem predstaviť, aby bol niekto iný ako Daniel, pretože naozaj krásny baritónový part, úžasné skladby. No a myslím si, že tak sa to zadarilo, že myslím si, že po Drákulovi konečne sa trošku dostal niekam inám s jednou obrovskou rolou, opäť, ktorá mu sadla naozaj perfektne. Ale Daniel je v svojej podstate veľmi inšpiratívny, keď sa to tak vezme, keď už si vedel, že naň ho šiješ túto postavu. Áno, bolo to tak, by som povedal, že asi len dve postavy boli tak, že napísané, že som si vravel, že toto musí byť Daniel a ešte potom rola Chúvy, Ilona Čáková, vravel som si takýto krásny alt má Ilona. Tak som si o týchto dvoch skutočne bojoval, aby tam boli v tom muzikáli. No a ostatní ľudia klasickým castingom trojkolovým prešli všetci. A ja viem, že je tam ešte jedna postava, ktorú by chceli asi poznať všetci. Je to Pán času. Nemohli by ste zoznámiť? Tak trošku. Tak je to krásna postava, lebo to je v podstate solo tanečná postava, ale zároveň sprevádza celým týmto muzikálom a prechádza tak nenápadne z histórie zo storočia do storočia, cez 1000 ročia prechádza a úplne krásny element je tam piesok, že také rezervoáre piesku sú po dvoch stranách a tá postava symbolicky vždycky pracuje s týmto elementom. Je to krásny až prvok piesok. Je to krásne, presne to. Viem si predstaviť, čo sa všetko s tým dá na tom javisku robiť a ešte so svetlom. Keď zahrá do toho svetlo, tak dovidenia. Ale budeme sa rozprávať ešte o CD-čku, ktoré si priniesol, o ktoré máte možnosť stále súťažiť na našej facebookovskej stránke Rádia Kiss. Tak nech sa vám páči, po prípade, ak máte nejaké otázky, kladte. Dovtedy sa majte krásne. 10 hodín 45 minút a ja sa stále rozprávam s mojím hosťom Mirom Procházkom, autorom hudby a libreta muzikálu Sibila Kráľovna ze Sáby, ktorý nám priniesol sem CDčka z tohto muzikálu a mali nedávno krst a chcela by som sa opýtať, kto významný tieto CDčka zaspieval, naspieval, o aké pesničky ide a tak ďalej. Tak ja som si vravel, že keď už máme ten muzikál a keď som si naplánoval na leto trošku zase práce, tak som si hovoril, dobre, tak poprosím ľudí a ideme do štúdia. Samozrejme, nebolo to také jednoduché zosúľadiť časovo všetkých, či už Daniel Hulka, Ilona Čáková, ale samozrejme všetci tí, ktorí v divadle hrajú, tak väčšinou aj mali priestor, hoci sú to len melódie vybrané, nie je to celý muzikál, podotýkam, lebo to by bolo samozrejme veľmi, veľmi veľa. To by to bolo koľko tých CD-čiek? Ja neviem, asi 40 trackov, ale strašne veľa hudby, ale máme tam 14 skladeb, čo je úplne úžasné číslo, takže naspieval tam aj Daniel svoje krásne duety a myslím si, že dosť ťažká práca pre mňa, pretože ja veľmi som ani nejak neplánoval toto, ale nakoniec ma k tomu dokopali a potom som si aj povedal, že som rád, keď vidím tých ľudí v divadle, že sa z toho tešia a keď sa vrátim ku krstu, keď si sa pýtala na to, tak sme mali nedávno a vybral som si opäť svojich kamarátov z Košíc, Igora, Timka a Zoliho z No Nameu, takže zavolal som si No Nameákov a pokrstili mi toto CDčko, aby sme to mali také Košice prepojené. Áno, veď práve, že vy ste z Košíc, ty si z Košíc, Igor Timko je z Košíc, takže takto sa krstilo, no ja ho tu skutočne mám, môžete počuť, ja s ním teraz šuštím, ešte je krásne zabalené, stále oň môžete súťažiť a naozaj chcela som iba povedať to, že keď ste na muzikáli, odnesiete si domov spomienky a pár melódií, ktorých sa môžete chytiť, nemusíte, ale keď to máte na CDčku, tak už sa ich teda aj naučí človek, lebo naozaj niektoré skladby z muzikálov sú svetové, ktoré prerazili a nepochybujem o tom, že aj toto bude jeden z tých najväčších hitov, ktoré budeme raz spievať tu v Košiciach.
Možno. Tak vzhľadom na to, že je to pôvodný muzikál autorský, tak samozrejme je to veľmi ťažké sa naozaj v dnešnej dobe, ja som si to tak sledoval zo pár rokov dozadu, väčšinou ľudia inklinujú k tým licencovaným, to znamená osvedčeným titulom, celosvetovo známym a do tých pôvodných sa púšťa skutočne málo kto, takže musím si povedať, že tú cestu som si nakoniec musel sám vykopať, prekopať, prejsť a až vďaka môjmu takej buldočej povahe a cielenej ceste som si splnil teda ten sen, pretože myslím si, že normálne takto, že prídem niekde, ponúknem v dnešnej dobe je záplava titulov, takže asi len vďaka tomu, že som tomu veril a zariskoval. A som veľmi rada, že toto práve hovoríš, pretože my sa aj tu v Človečine snažíme nejakým spôsobom ľudí motivovať možno k tomu, lebo človek má sen, ale predsa len každý deň sedí v tej robote a svoje sny nejakým spôsobom odkladá, odsúva, tak aby naozaj nesedeli niekedy obrazne povedané na zadku a niekedy naozaj odišli možno z tej práce skôr, poprosili si o možnosť odložiť a urobili nejaký krok k tomu, aby boli bližšie k svojmu snu. Ja vrelo doporučujem všetkým, či už sa to týka umeleckej oblasti, ale samozrejme šikovných ľudí máme na Slovensku veľké množstvo a nemusí sa to týkať práve umeleckej. Doporučujem, keď máte svoj cieľ, veríte tomu, choďte za tým stále tvrdohlavo, verte, že sa to vyplatí, lebo iná cesta, ako si presadiť čokoľvek, tak asi myslím, že neexistuje, pretože pečené holuby nepadajú. Veď toto nepedajú rovno do úst, ako by sa možno hodilo. V každom prípade, Timiro, chcem veľmi pekne poďakovať, že si k nám dnes prišiel, že si priniesol CDčka. Súťaž si vyhodnotíme, myslím, že o malú chvíľočku, takže zostaňte s nami. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne.